Takže vítame ťa pri unboxingu iPhone 6s. Plus konkrétne, ktorý nám práve dorazil. No, balenie trošku lepšie ako minulý rok, trošku od Apple odflaklo. Máme 64 GB. Odložiť. Takže tu máme nový iPhone. Telefón vyzerá prakticky rovnako ako ten starý, s výnimkou heska na zadnej strane a trošku tmavšej šešovky fotoaparátu, ktorá má len tak mimochodom 12 megapixelov. Okay. Tu máme nejaké návodíky v tejto krabičke. Potom klasický adaptér, slúchatka Apple EarPods a Lightning konektor. Dúfam, že sa vám náš rýchly unboxing páčil a čoskoro sa stretneme pri ďalších videách a testoch. Ďakujeme za pozornosť. svdp.sk